Adam Žúvotok a jeho výrobok dnešný. Skrúška šikovných rúk. Je to tam úplne krivo našrobované. Odpadáva to. Povedz niečo svetu aspoň, alebo čo. Svetu? Niečo svetové, povedz. Alcatelko. A akých členov fóra ešte poznáš, povedz. Optik. Neviem. Hľadám Šmirgel. Teda toto. Šmirgel? Aj taký je? Pilník. Pilník, Šmirgel a Hruzamil. Ja som rozmýšľal, že to Hruzamil, že jak to vzniklo. To zase ja som není edukovaný dostatočne a ono to niečo znamená. Je to určite nejaká postavička od Foglara, alebo traja pátrači, alebo niečo také, alebo je to človek, ktorý miluje hrôzu. Ale určite z tohto videa bude mať celé fórum radosť. To tam mieniš dať? Je to jasné. Škoda, ešte sme nenadávali. Do piče! To je pre modré oko, vieš. Čo to bolo? A? To sa nám bude hodiť? Dá tu nejakú poloremenicu na ten kivej, daj. Tuto zagužili kábliky. Kde máš plasty? A do piče. Kurva. Rata, ľudia, plasty, nie sa plasty. A co teraz? Tak kúkajte, jak mi to tu dziga. To celé rozegáme. To tu tento bicykel. Napalím ti do balíku. A co tu máš, jaké káble? Kúkaj. Tá šrúbka. Šrúbka sa... Nejdu chmári, že bude padať dešť. Což ich chcel? Chmári výjdu? Dešť bude dzigať. Jak sa tomu hovorí? Šmodrfúzik. Dobre. To je ako Star Wars, ty kokos, to si daj pred oči a kúkaj cez dierky, víš? No, ty kokos. Vybrusil dierku. Vybrusil, aj to je člen fóra. Možno taký je. Vybrusil piesť z jogurtového kelímka. A malo si sú všetci jevnutí. Malo si sú všetci jevnutí, tak si poďme vyrobiť piesť sami. Jebať na to, že to do 4 minút zadrž. Spravíš si druhý, ty kokos, kúpiš si sadu kelímkov. Dobrá mama, ty kokos, je najlepší model. To len, keď vkladáš pies, tak už ho len zadreš vtedy. Pri vkladaní piestu. A co ti to tam trčí z toho, tá chobotnica? Či to co je? Kábel. Stick up kids. Jo. Adam Bastler. Ináč, všetci, čo sa volajú Adam, sú vlastne tvoja rodina, že? Adam Sandler. Aj Adam v škole nesedel, je tvoja rodina? To je môj brat. Však jasné, však všetci Adamovia sú tvoji bratia. A Eva je vaša sestra, či? Moja. No dobre, kúrnik. Najlepšie na tom, že naozaj.
Áno. Je to rovno? Dať si to do dziga už zaostríme. Tá trímac to musíš poradne. Tak kam to pasuje, hento. Nebudeš mať znak oné aprília. Už mám oné. Kivej. Kimkvej. Kumkvát. Kivej, no. Ty kokos, to drží dobre. Tak idú trímadzi gombíke. A poriadne tam daj tie šrubky, ne, že to prepíchneš tam tú obrazovečku. To kúkajce, fotke šehybu. Stág je 6. Skoro, že to není stág je šidzen. Šízem. Kúpim si stáge šízem. Stág je šidzen digital. Tá prikľadaj, ako bude vydzigávať. Šumne. Tá šumne. Táto taký Gameboy si tam namontúval. Táto A PlayStation. pusti Tetris. Tá ti to neradí. Ja to nepripojené. Pre tých, ktorí si chcú kúpovať tento drbnutý teplomet, tak toto vás čaká. Úplná skurvená onánia pojebaná. No. Dobre. Idem si oddychnúť od natáčania. Dobre, to je v pohodičke, no? No. Úplne sa to tam nehodí, ale však nevadí. No, mohol byť biely, škoda. Ty si nechcel biely? Nechcel som biely, ja mám rád oranžovú. To viem, ale to sa to nehodí. To nevadí, zabúdať, keď to bude zadrbané, tak to bude tmavšie. Či? Tak poďme to oliať nejakým oným. Tadzi hnojom. Dobre, tak tuto máme ešte tu ho napojiť. To je párny válec, ne, to je karburátor. Toto je karburátor, ne? Karburátor, no. A toto je ten válec, ne? Však to je válec, jasne. Áno, hĺbka, takto sa hýbe hore dole. To, co nariad zrobil, z oného. Z húbky nariad som zrobil. To tam zagužlil. Toto mi filtruje džuky. A to samý bordel tu na. Tá rozdzigané káble. Ešte magnety. Krista Bendová. Vieš o tom, že ti jeden magnet odpadol, šéfe? Neodpadol, ja som ho dal včera dole. Šéfe. Sanka dolu, víš, skúsenosti. Díky, Braňa. S kelinkami. A podľa mňa v tom mal si sú úplne jednotný. Však Na čo investujú do toho, no? investujú do toho vývoju, keď si môžeš urobiť tie skelinku. A potom len optik krúti hlavou. No toto je zase jedno z tých videí, ktoré môžu ísť na YouTube a na fórum, si myslím. Dobre, no stačilo po 9 minútach aj, ne?